a ja ti nepoviem, lebo sama neviem. Prídi na večer k nám, mamky sa opýtam, potom ti ja poviem. Hej, potom ti ja poviem. Postoj milý, postoj na Rárovskom moste. Postoj milý, postoj na Rárovskom moste. Pošlem ti pierečko, odlitky na chvoste. Hej, odlitky na chvoste. Nejedná rýbečka po ten most išla. Nejedná rýbečka po ten most išla. Žiadnej som nevidel, by pierečko nesla. Hej, by pierečko nesla. Ďakujem pekne folklórnu súboru Korene, ktorí sa ešte dnes predstavia. Vážení dámy, vážení páni, dovoľte, aby som vás srdečne privítal v Dome Matky Slovenskej Galante na dnešnom podujatí, kde si predstavíme knižné novinky z vydavateľstva Matky Slovenskej a v takom krátkom rozhovore predstavíme aj celkovú činnosť nášho vydavateľstva a celkovo aj okrem toho ešte máme aj iné veci na pláne, ale to sa necháte prekvapiť. Drahí, dovoľte, aby som privítal našich zácnych hostí. V prvom rade vítam medzi nami pani riaditeľku vydavateľstva Matky Slovenskej Ingrid Majerikovú. Našim druhým hostom je kultúrológ, spisovateľ a vedecký pracovník Matky Slovenskej dr. Lukáš Bedník. Vítaj. Dovoľte mi, aby som v úvode predstavil obidvoch našich zácnych hostí. Dnešné podujatie bude fungovať takým spôsobom diskusie o voľnom rozhovoru a potom budú samozrejme priestor na prípadné otázky. Takže Ingrid Majeriková pochádza zo Spiša, respektíve slovensko-poľského pohraničia a je dcérou etnografa Viktora Majerika a poetky Anny Majerikovej Ivančákovej. Viktor Majerik, etnograf, folklorista, osvetár, učiteľ a kronika, ocenený Miroslavom Válkom za jeho záslužnú činnosť v oblasti kultúry, vyznamenania, záslužný pracovník kultúry a spolupracoval tiež odborne na 10 filmových projektov s režisérom Martinom Stivkom. Bol zakladateľom umeleckým vedúcim a choreografom niekoľkých folklórnych súborov na Zamagori. Ingrid študovala na Pedagogickej fakulte Univerzity Pála Jozefa Šafárika a zároveň absolvovala aj akademický rok v Inštitúte poľskej filológie na Jagiellonskej univerzite v Krakove. Jej sestra Milica Majeriková Monitoris je taktiež mimoriadne aktívnou spisovateľkou a kultúrnou činovničkou najmä v oblasti slovensko-poľských vzťahov. Ingrid Majeriková pôsobila v vydavateľstve Lúč, Petit Press a Goralinga. Spoluautorkou diel Doživotná umiestnenka, regionálnych brožúr a publikácií ako Spišská stará ves a Krajina na brehu Dunajca, Spišské Hrušovce, dvojazyčné slovensko-poľské brožúry, Spoločný turistický priestor Spiša, Borinka a iné. Podielala sa tiež na audiovizuálnom projekte Gorálske rozprávky a zahrala si v slovenskej rozprávke o liečivej vode. To som ani nevedel. Gratulujem. Okrem toho je významnou prekladateľkou. Do slovenčiny preložila diela poľského historika Stanislava Andreja z roku štúdie z dejín stredovekého Spiša, Janošík, Pravdia a história Karpatského zborníka a pár dielov v 15. storočí a iné. Pre divadlo Komédia preložila tragikomédiu poľského dramatika Sergiusa Piaseckiho, Zápisky dôstojníka Červenej armády. V roku 2008 založila vydavateľstvo Goralinga, ktoré dosiahlo niekoľko úspechov. Napríklad kniha Jonatán Malý ako novinka autora Jána Milčáka získala ocenenie Najlepšia detská kniha leta a kniha Král hadov, Strážca pokladov autora Viktora Majerika a Petra Glocka s ilustrátormi Martina Kennebergera a výtvarné ocenenie Najkrajšia kniha leta 2015. Spolu s Kristom Medicou získali v roku 2023 prestížne ocenenie Identifikačný kód, ktoré udeluje spoločnosť Artem pod kurátorov Európskej akadémie vied a umení so sídlom v Salzburgu. Takže toľko Ingrid. A teraz chceme našu druhého hostia, Lukáša Bedného, ktorý je slovenský filozof, kultúrológ, hudobník a spisovateľ, ktorý od roku 2022 pôsobí ako vedecký pracovník Slovenského literárneho ústavu Matky Slovenskej a predseda spoločnosti Stanislava Nemeckého. V roku 2023 založil kulturologicko-filozofický odbor Matice Slovenskej, ktorého je predsedom.
Je autorom kníh o utopizme, osobnostiach národných dejín, Bedomákovci, Štúrovci, Jurkovič, Palárik, Novomestský, Klementíz a Mináč, ale aj článkov, štúdií, esejí k iným kulturologickým a umeleckým témam. Celkovo je autorom približne 400 článkov. V roku 2019 obhájil titul PhD s rigoróznou prácou Rousseau a filozofia dejín a v roku 2021 obhájil titul PhD dizertačnou prácou Idea spravodlivosti spoločnosti a obrany v sociálnych utopiách a rovnako v roku spolupráci s Rudolfom Lubkovom na 3. vydaní kníh Štúrovci a Hegel. Od júla 2021 pôsobí ako stážista na Národno-hospodárskej fakulte Vysokej školy ekonomickej v Prahe, medzi tým pôsobí krátky čas ako štátny radca v Národnej rade Slovenskej republiky. Krátky čas sa živí ako žurnalista a pracovník vydavateľstva. Od marca 2022 pracuje ako vedecký pracovník pre Slovenský literárny ústav Matice Slovenskej, kde sa zaoberá najmä výskumom slovenskej kultúry a filozofie 19. a 20. storočia. Venuje sa výskumu a popularizácii osobností ako Laco Novomestský, Vladimír Mináč, Vladimír Klementíz, Miroslav Válek, Ivan Horvát a osobnosti Bedomákovského, Štúrovského hnutia a davistov. Od roku 2022 je podpredsedom Spolku slovenských spisovateľov, od roku 2023 nástupcom šéfredaktora Slovenských pohľadov, je predsedom spoločnosti Miroslava Novomestského, založil kultúrno-filozofický odbor Matice Slovenskej a Galériu Matice Slovenskej, inicioval ocenenia Štefana Kvietníka, Darina Hajka a Josefa Lajkerta. V roku 2024 inicioval odhľadov bustu Miroslava Novomestského a Ivana Horváta. Pôsobí tiež ako hudobník, zameraný na bicie nástroje, odohral približne 200 koncertov po celom Slovensku, ale v zahraničí, z Srbskou, Maďarsku či Česko. Koncertov aj predstav reakcií na politické a prenasledovanie zo strany novinárov, predstaviteľov mimovládnych organizácií a marketingových špecialistov. Odtedy sa venuje iba literárnej tvorbe a vedeckej činnosti a hrá iba príležitosti. Takže to je Lukáš Perný. Toľko našim dnešným zástupnosťom, ktorí prišli v Bratislave, čo ich veľmi pekne ďakujem, že merali túto cestu aj v takom trošku možno horšom počasí. A teraz by sme možno prešli k predstaveniu samotného vydavateľstva a aj našej činnosti nášho vydavateľstva. Začne s tebou, pani riaditeľka. Nás to opýtal, keď to môžu spomenúť, ale chcel by si počuť tvoj nejaký hlbší osobný pohľad, že ako si sa vlastne postavila vydávaniu kníh a čo ťa k tomu motivovalo? Takže ja najprv na úvod sa priznám, že prvýkrát v živote som v Galante, ale cítim sa tu ako doma, lebo pozerám sa na vaše kroje a vidím tu goralský klobúk, goralskú vestu, takže fúha, paráda, ďakujem pekne za také milé privítanie. Tak neviem, či tu máme nejakých krajanov, alebo to je len na... Áno, vážne? A odkiaľ? Môžeme aj dodačke cez. A odkiaľ, z akej dediny? Lesnica. Z Lesnice, no tak to sme naozaj veľmi blízki krajania, to je ja zo Spišskej Starej-Vsi. Takže otázka bola, že keď som dobre pochopila, čo ma priviedlo ku knihám. Moja mama a otec obaja boli kultúrni pracovníci. Otec, ako tu bolo spomenuté, bol v našom rodnom Zamagúri etnograf, historik a bol to aj zberateľ ľudovej slovesnosti. A vlastne my ako malé deti sme s ním chodili po jednotlivých dedinkách Zamagúria. Tí, ktorí ste niekedy boli na Pekynách, v Červenom kláštore, viete, že to je jeden z takých krajov tajomných, magických, ktorý dodnes si to zachoval. A môj otec zbieral túto ľudovú slovesnosť, predovšetkým sa zameriaval na rozprávky, ktoré neskôr aj vydával, aj počas socializmu vychádzali rozprávky v mladých letách. A to bol taký prvý kontakt s knihou a s literatúrou. A moja mamka zase bola vedúca strediskovej knižnice. A otec bol riaditeľ kultúrneho domu, čiže my sme od mala vyrastali v knižnici a v kultúrnom dome. Čiže vôňa knihy a kniha samotná ma obklopovala vlastne už od narodenia. A ako kolega spomínal, tak ja som mala aj vlastné vydavateľstvo a teraz som v podstate 7. mesiac ako nová riaditeľka vo vydavateľstve Matice Slovenskej. A je to pre mňa veľká česť, že táto naša najstaršia kultúrna ustanovizeň mi zverila takúto dôležitú a zodpovednú úlohu, takže veľmi sa z toho teším. Ďakujem pekne. Teraz to predstavím odpovede. Zatiaľ si výborný respondent. Teraz skúsime Lukáša, aký je respondent. Teraz sa takisto opýtam, že ty si tu vlastne dneska ako spisovateľ, som ťa tak charakterizoval. Je to jedna z tvojich mnohých vlastností a teda talentov. Tak sa teda opýtam, že ako si sa dostal k tomu písaniu, čo ťa motivovalo a ešte to stále baví. Ono, človek niekedy píše, lebo musí, vždycky ho to baví, je to aj poslanie, s tým spôsobom prezentovať nejaké myšlienky, nejaké idei, teda. A
a popularizovať určitým spôsobom aj osobnosti, dejiny. Proste ľudí, ktorí sa snažili niečo zmysluplné vo svojom živote zanechať. A to je taký môj hlavný poslanie, že prečo vôbec píše. Taktiež v rámci eseistiky sa tak troška zamýšľam nad tým svetom, v ktorom žijeme. Často je kritický, lebo naozaj žijeme ťažkú dobu, veď vidíte, čo sa deje aj v súčasnosti. Takže ten spoločensko-kritický presah tam je. Ale čo ma k tomu inšpirovalo? No, asi úplne prvý impuls bola moja pani učiteľka na strednej, pani Pačutová. Ju pozdravujem, keď niekedy sa k tomuto videu dostane, snáď. Bola to pre mňa veľká inšpirácia. Táto žena vedela neuveriteľne pútavým spôsobom prednášať o slovenskej literatúre. A tak som sa prvýkrát vlastne dostal aj k Václavi Novomeskému. A cez Václava Novomeského som sa dostal aj k národným dejinám. A tak postupne aj Matici a tak ďalej. Čiže dnes som sa venoval vlastne tým svetovým témam, hudbe, kultúre, umeniu a celkovo dejinám svetovej kultúry. A potom som zistil cez Novomeského, že tie naše slovenské dejiny sú veľmi zaujímavé, máme tam naozaj zaujímavé osobnosti a práve ten Novomeský bol ten, by som povedal, to médium, ktoré ma dostalo k tomu tým národným dejinám. A potom som začal písať tieto rôzne knižky, ktoré sú teda aj o svetovej kultúre, o svetovej politike, svetovej filozofii, to sú tí utopisti a jednak aj tie národné témy, teda napríklad to sú tí Benovákovci, Novomeský, Klementis, Mináč a tak ďalej. Čiže tá diapazóna tém je obrovská. Skúšal som aj poéziu, ale nejak som to nechal potom radšej tak. Prečo? Lebo sa nejak bál príliš odhalovať svoje vnútro. Ale mám pripravenú akože knihu esejí. Tu mi nepodporil fond na podporu umenia za minulej vlády, takže neviem, či som dosť dobrý spisovateľ podľa toho. Takže uvidíme. No, možno, že to skúsim znova, možno to vyjde, tak uvidíme. No. V každom prípade v rámci písania pripravujem aj ďalšiu časť tejto knižky, okrem Benovákovcov sa budeme venovať aj tej druhej vlne národného obrodenia a potom aj tej tretej, teda Štúrovcov. Takže sú veľké plány v rámci písania a ono sa to tak nejak stalo, že keď ma si spomínal, že ma nejak tak vyradili z toho hudobného sveta, tak čo už človek iné zostáva, tak začal som viac písať. Začal som sa zamýšľať nad svetom, prečo sa veci dejú tak, ako sa dejú. A primárne aj to štúdium filozofie ma doviedlo k tomu, že človek by sa mal zamýšľať nad svetom, v ktorom žije a nejakým spôsobom intelektuálne reflektovať. A práve aj tie predchádzajúce generácie tých našich národných dejateľov, to boli ľudia, ktorí boli odvážni a nebáli sa písať aj kriticky o svete, v ktorom žili. A možno práve preto sa stali premožiteľmi času a stali sa nesmrteľnými. Proste sa nebáli, išli do toho. Tak to je také moje posolstvo aj pre tých, ktorí chceli začať písať alebo tvoriť. Proste nebojte sa. Píšte slobodne, keď žijete v neslobodnej dobe. Ono sa to ľahko hovorí, ale ja si myslím, že stále to stojí za to, lebo dejiny si to potom zapamätajú, že tu bol ten človek, ktorý a predsa to povedal, hoď teda to nebolo práve móde hovoriť o tom, že toto je zlé, alebo to je ten zlá tendencia spoločenská. Treba to nejakým spôsobom meniť lepšie. Takže asi tak. Ďakujem pekne, Lukáš. Samozrejme, si aj kulturológ a aj mnohí ďalší, teda máš tituly, respektíve nejaké funkcie. Inak on už je tiež doktor, tak tu zaplieskajte. Petr Švatner už je doktor Švatner. Bolo to plánované, naozaj, ale to sa chcem povedať, na konci ešte budú priestor na otázky, takže v diskusii môžeme sa vyjadriť aj nejakej súčasnej situácii. Lukáš nám dáš do toho kadečo, ale tak to k tomu potom. Naspäť tebe, Ingrid. Ty si teda riaditeľka vydavateľstva od júla minulého roka. Ako sa ti tieto funkcie zatiaľ pôsobia? Čo to pre teba znamená? Lebo naozaj Matica je jedný najpôvodnejších poslaní po vydávaní tých kníh, takže chcel si pokračovať vďaka tých najstarších matičných tradícií. Tak ja možno najprv poviem, aký to bol pocit, keď som prvýkrát už ako nová riaditeľka vchádzala do budovy v Martine, do druhej budovy a teraz som sa pozrela na všetky tie obrazy, tie portréty, ktoré tam visia a som si povedala, fúha, tak je to niečo, čo by sa mi pred pár rokmi ani neprisnilo a naozaj od prvého momentu môjho pôsobenia aj na tejto funkcii, aj vôbec v Matici cítim takú veľkú zodpovednosť. A zvlášť dnes, keď hlavne mladí ľudia, mládež a deti
sú ovplyvňované aj v škole a cez sociálne siete, cez tie médiá. Cítim aj takú povinnosť, že tá matica, tak ako aj niekedy, okrem toho, že pôsobila na dospelého čitateľa v oblasti vydavateľstva, tak musíme niečo urobiť aj tu, musíme vydať nejaké veci, ktoré by umožnili sa pozrieť na ten svet trošku ináč a hlavne musíme si budovať odznova ten kontakt s detským čitateľom. Tým, že ja sama som matkou a vo svojom vlastnom vydavateľstve som vydávala aj publikácie pre deti a mládež, ja viem, aké to je dnes veľmi dôležité a viem, akú moc má ten, ktorý takéto niečo môže ponúknuť tejto našej mládeži. Takže to prvé moje pocity na novom pôsobisku boli predovšetkým taký pocit zodpovednosti a takej pokory k tomu, čo ma čaká. A tak to cítim aj dodnes, lebo je to ešte veľmi krátke obdobie a chcem teda na tomto poste pôsobiť ako taký naozaj dobrý nasledovník tých, ktorí tu pôsobili predo mnou, lebo také mená ako Jozef Ciger-Hromský už sám o sebe je záväzkom a ináč asi som prvou ženou na tomto poste, takže Matica ide s dobou a dáva šancu aj ženám. Áno, musím povedať, že ty si vlastne nastúpila v roku slovenských žien národných hnutie, čiže sme si to splnili aj takýmto spôsobom. Tak ale sme rádi, že si medzi nami, lebo zatiaľ si veľmi aktívna v tomto smere a však to sú výsledky tvojej práce a k tomu sa dostaneme neskôr. A tak keď sme spomínali Indínu, nejakú dráhu matičnú, tak ak je to už bolo sa spomenuté, tak povedz aj ty, ako si dostal do Matice a ešte predtým, ako si nastúpil vlastne pracovať. A čo pre teba znamená, že si vlastne okrem toho slovenský pracovník, tak si aj vlastne zástupca šéfredaktora druhého najstaršieho literárneho magazínu Európe slovenských pohľadov, čiže povedz nám niečo k tomu. Tak ja stále objavujem ten zmysel tej činnosti, pretože pochopiť celý ten matičný organizmus, to si žiada určité skúsenosti a určitú prax a mne veľmi pomohol Vlado Mináč v tom, že zadefinoval podstatu toho, prečo sme tu, alebo čo vlastne robíme, a to je byť modernou, organizovanou pamäťou národa. Moderne organizovať pamäť národa. To je podľa mňa taká dosť zásadná myšlienka, ktorá definuje aj naše posolstvo. A potom druhý taký rozmer je to, čo písal zase môj druhý taký vzor, a to je Novomestský, ďalší predseda Matice, ktorému sa mi, chvála Bohu, teda podarilo odhaviť tú pustu spolupráci s kolegami, ale i národných diateľov pri príležitosti 120. ročnice, ktorý zase sa odkazoval na Štúra a často spomínal, že teda najlepšie sa istým spôsobom zotročuje alebo manipuluje národ, ktorý je nevedomý, nevzdelaný a hlúpy. No a práve to vzdelávanie a posúvanie toho vzdelávania tým širokým ľudovým vrstvám, čo bolo aj to posolstvo novomestského pôsobenia na pozícii povereníka pre školstvo a osvetu a v podstate aj tej Matici, tak to je vlastne to, čo nás odlišuje od napríklad univerzít alebo od nejakých iných inštitúcií, ktoré sa môžu napríklad zaoberať nejakými špecializovanými záležitostiami. Ja neviem, napríklad Národné múzeum sa zaoberá teda samozrejme muzeálnou činnosťou a knižnica zase tie knihy iba uchováva, hej, aj keď bola kedysi naša, samozrejme, tiež to bola jedna z našich hlavných činností a stále aj tá knižná tvorba je, ale to šírenie tej kultúry a vedy medzi široké vrstvy obyvateľstva a zušľachtovanie toho národa v podstate nejakým spôsobom, to je podľa mňa vlastne to veľké posolstvo, že chodí do tých regiónov proste posúvať tú vedu alebo tú osvetu, to vzdelávanie, to osvietenie medzi tých ľudí, taká tá kolárovsko-šafarikovská idea vlastne osvietiť ten národ nejakým spôsobom. Toto je podľa mňa asi hlavné posolstvo, lebo viete, ja to vám to poviem úprimne, s výnimkou možno Peťa zo pár ľudí, nemyslím si, že patrím k moc múdrej generácii, keď vidím, akým spôsobom je manipulovaná. A možno takým mojím malým posolstvom je to aspoň troška zmeniť, lebo naozaj moja generácia bohužiaľ podlieha obrovskému tlaku manipulácie a je to dôsledok ich, podľa mňa, nedostatočnej vzdelanosti, ale nie ani tak v tom zmysle, že by nemali tituly a tak ďalej, ale v zmysle, že nepochopili
históriu, dejiny, zmysel dejín. Pretože keby vedeli, čo všetko viedlo k tomu, že máme napríklad samostatnú Slovenskú republiku, že máme demokratické zriadenie, že máme nejaké sociálne práva, keby to pochopili, tak by sa možno nesprávali tak, ako sa správali a možno aj nevolili tak, ako volia. Čiže ja si myslím, že moja generácia, teda 30-tníkov, aktuálne veľmi zlyháva, poviem to kriticky a nahlas, to je veľké zistenie minulého roka a myslím, že aj preto sme tu, aby sme práve takými vecami ako poukázať napríklad na tieto osobnosti tých voľ národného umrodenia, že to boli Bernolákovci, Štúrovci, že to boli odvážni ľudia, ktorí sa nebáli aj kriticky postaviť voči režimu, ktorom nejakým spôsobom existoval, či to bol feudalizmus, alebo kapitalizmus, alebo tak ďalej. Prípadne napríklad Aristotelse. Čiže to je podľa mňa to posolstvo a napokon okolo tej Matice sa točia tie osobnosti už od tej prvej generácie, veď už pri založení boli Bernolákovci, tí tam najmladší, potom boli Štúrovci, časť aj teda tej druhej vlny, no a neskôr napríklad sa do funkcií Matice dostávali práve davisti zase, hej, a tie vlny tých ďalších národných obrodení. Takže toto ja vidím to posolstvo práce v Matici, hej, že to není iba napíšem článok niekde do karentového časopisu, uzavriem a nezajíma ma, že koľko ľudí si to prečíta, ale dostať to naozaj reálne k tým ľuďom. A toto mne napríklad na univerzite chýbalo, keď som bol v Prešove napríklad, alebo na iných univerzitách, keď som pôsobil, že proste im stačilo vydať nejaký článok a založili to a išli sme ďalej. Ale keď už je človek v Matici, tak už má to posolstvo posúvať tie veci ďalej. Aby to nezostalo na nejakých úzkých akademických kruhoch, že robíme vedu, ale tá veda sa má osvetlo dostať ďalej. A jak som sa dostal v Matici, no tak to je taký neviem, či to môžem povedať. No my sme sa v podstate tak spontánne stretli s našim predsedom vo voľnom čase. Odiskutovali sme, ja som v tom čase národu nezamestnaný a nejak sme sa tak sadli a som sa tak spýtal, že či to v Matici nie je zrovna nejaké voľné miestečko v nejakom literárnom ústave a tak to nejak vlastne začalo. Začal som spolupracovať s Maticou a zrazu to všetko začalo perfektne fungovať a dodnes vydávame knihy, pracujeme, robíme podujatia a mám z toho veľkú radosť. Takže som veľmi rád, že som súčasťou toho príbehu, ktorý naozaj je otázkou aj kontinuity, aj určite zodpovednosti. A sa asi moc dlho kecam, takže určite zase späť. Díky. Ďakujem pekne za toto rozsiaľu odpoveď a za celkovo, čo si povedal. No, veľa vecí sa dá súhlasiť a myslím, že k tomu sa ešte nakoniec dostaneme. A teraz vlastne som poprosil ešte raz, alebo teda druhýkrát, aby sa nám predstavili folklórny súbor Korene. Nech sa páči. Na tej košulečke, co sme ju ušili.
svoje milé spomína. Včera večer chleba pekla, zolila jej perina. Včera večer chleba pekla, zolila jej perina. To perina, ale štyri za hlavu. To perina, ale štyri za hlavu. To jej mamka odkúpila od šatrové cigárky. To jej mamka odkúpila od šatrové cigárky. Ušečické poženili, užijaše ožení. Ušečické poženili, užijaše ožení. Vezmem sebe starú babu, vezmem sebe za ženu. Vezmem sebe starú babu, vezmem sebe za ženu. Ďakujem pekne, fakultnému súboru Koreň, to sa ešte raz predstavia a predstavia sa aj tak, že odkiaľ sú, čo sú a prečo sú tu. Sme veľmi radi, že medzi nami, lebo sú, nefungujú tak dlho, ale sú skvelí. Čiže poprosím ešte jeden veľký potlesk pre nich. Som naozaj rád, že takýmto súbor sa vytvoril, tak ďakujem za to aj pánovi kmeťovi, predsedovi miestneho odboru, že to inicioval. A teraz sa dostaneme druhému kolu otázok. Keď sa dostaneme už konkrétne činnosti vydavateľstva, tak sa ťa tam pani riaditeľka, že za to obdobie, ktoré si teda vo funkcii riaditeľky vydavateľstva, čo sa ti podarilo, aké knižky si vydala, respektíve čo sú také tie najzaujímavejšie publikácie v súčasnosti, ktoré sú už v dispozícii a ktoré sú tu aj tam potom také na stole. Pani, sa ti páči, máš prístup. Že novinky predstavíme. No. Dobre, tak ja som si ich tu aj tak pripravila, neviem, či ich mám všetky a asi nemám cestu k demokratickej slovenskej štátnosti, ale tu si požičam od pána, ktorý si ju kúpil. Takže úplne najprv ukážem čerstvé novinky, ktoré sme odprezentovali aj na bibliotéke, takže už keď som túto spomenula, je to prvotina autora Mateja Mindára. Cesta k demokratickej slovenskej štátnosti mapuje obdobie 90. rokov, keď sa vlastne rozhodovalo, ako to ďalej bude vyzerať s Československou federatívnou republikou. Kniha je veľmi vzácna, pretože obsahuje aj výpovede vtedy našich poslancov, ktorí boli vo federálnom parlamente, ale taktiež ona mapuje činnosť občianskych organizácií a združení. Celá kapitola je venovaná Matici slovenskej, vy si iste spomínate aj na hladovku za jazykový zákon a všelijaké takéto veci, plus napríklad Združenie slovenskej inteligencie Korene, ale spomína sa tu aj záslužná činnosť zahraničných Slovákov, ktorí tiež svojou troškou prispeli k vzniku Slovenskej republiky. Takže to je jedna publikácia. Ďakujem veľmi pekne. Ďalej, keďže my sme vedeli, že tento rok 2025 bude rokom Ľudovita Štúra, tak my sme už tak predčasne k tomuto roku prispeli 3 publikáciami. To je publikácia, ktorú už predtým Matica vydala. Volá sa Skvitne ešte život. Zaujímavosťou je, že túto úspešnú publikáciu o živote Ľudovita Štúra napísala česká autorka, ktorá dokonca získala významné ocenenie Slovenskej akadémie vied za túto publikáciu. A toto je už vlastne 3. reedícia v poradí, čiže 3. vydanie. A potom sme minulý rok vydali 2 publikácie. Ja som si to tak osobne pracovne nazvala, že je to taká zberateľská edícia, lebo vyzerajú takto pekne.
A vlastne sú to reedície dielu Rudolita Štúra, toto je starý a nový vek Slovákov, ono to bude pekne vyzerať aj v poličke, lebo to má také zlaté písmenka. A druhá publikácia, Náuka reči slovenskej. A tohto roku chceme pokračovať v kompletizácii diela Rudolita Štúra. A to, čo viem, že určite by sme finančne mali zvládnuť, tak to bude nárečia Slovensku, alebo potreba písania v tomto nárečí. A ďalšie dve publikácie zatiaľ neprezradím, lebo neviem, či to finančne zvládneme. Ale ak sa nám zadarí, budú 3, čiže by sme mali vlastne 5 publikácií, keďže máme ten rok Rudolita Štúra. Potom z ďalších noviniek, ktoré tu máme a na ktoré ste sa už nepýtali, tak sú dve publikácie, ktoré sme vydali vďaka spolupráci alebo vďaka financiám, rovno poviem, Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí. Je to zborník Bojovali za našu slobodu, je to zborník z konferencie, ktorá sa uskutočnila vo Vranove nad Toplou a tento zborník sa venuje, bol vydaný pri príležitosti 80. výročia SNP a venuje sa takej veľmi významnej veci. Doteraz sa to objavovalo v rôznych historických časopisoch, ale nikdy nie takto komplexne. Venuje sa totiž zástoju matičiarov a kultúrnikov v Slovenskom národnom povstaní. Konferencia bola medzinárodná, čiže mali sme tu aj vedcov zo zahraničia. Bohužiaľ, zborník vyšiel vo veľmi nízkom náklade, len 350 kusov a je nepredajný, ale vďaka môjmu kolegovi Lukášovi Pernému si ho onedlho budete môcť nájsť onedlho online aj na internete. Takže kúpiť sa nedá, je pár kusov, ktoré ešte máme, ale tam máme aj prísne určené, napríklad 50 výtlačkov odišlo na zastupiteľské úrady do zahraničia a tak ďalej, čiže ale online bude k dispozícii. Druhá publikácia, ktorá tiež vznikla vďaka podpore Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí, je publikácia taktiež z konferencie. Pán môj kolega tu spomínal, že rok 2024 bol rok vyhlásený Maticou ako rok slovenských žien. A my sme pripravili takúto konferenciu a výsledkom bol tento zborník. Zborník bol slávnostne uvedený do života v Slovenskom národnom múzeu spolu s výstavou, ktorá tento zborník sprevádza. Tá výstava má okolo, keď si dobre pamätám, 15 panelov, 15, no vidíš, teraz som ju vozila po Polsku a nepamätám si, koľko má. Takže 15 panelov. A to, čo je zaujímavé, lebo všetci si myslia podľa toho nápisu, že tam sú asi nejaké osobnosti z 19. storočia, z 18., ale je to presah až do 20. storočia. Čiže, pardon, 21. tak aj 21. No a my sme rozmýšľali v Matici, že by sme mohli pokračovať aj druhým dielom tejto publikácie, tak ale taktiež bohužiaľ vyšla vo veľmi nízkom náklade. Nebude sa dať kúpiť, ale tá už je k dispozícii na internete. Tá už je k dispozícii kompletne na internete. Ďalšia publikácia, ktorú sme vydali z vlastných zdrojov tentokrát, bez podpory ministerstva, čiže je aj predajná. A je to publikácia opäť z konferencie. Ja k nej nebudem hovoriť veľa, lebo tu máme jedného zo zostavovateľov a autorov tejto publikácie, takže k tejto vám povie viac môj kolega Lukáš Perný. A máme tu ešte niečo, čo sme tento rok? Nie, už asi tu nemám z našich noviniek. Takže, ale môžem aj k tým ostatným, hej? Dobre, takže už keď mi dal slovo, alebo keď sa Lukáš dostane k mikrofónu, tak ja by som vám povedala, že vlastne Matica Slovenska, to čo asi väčšina z vás vie, ale ja vám to len pripomeniem, sa venuje okrem neperiodických publikácií, vydávame neperiodické publikácie, vydávame aj periodika. Jedno z nich, ktoré spomínali sme tu už a patrí k najstarším v Európe, sú Slovenské pohľady. A ja som vám chcela dnes ukázať, a zabudla som, dnes ukázať, ako vyzeralo prvé číslo slovenských pohľadov. To bola, nie je to spisovné slovo, taká buchla, taká obrovská, veľká, ťažká kniha, teraz vyzerajú takto. A my sme veľmi radi, že sa nám ich podarilo aj v tých ťažkých rokoch predchádzajúcej vlády udržať. Samozrejme, nie je to už mesačník, na aký ste boli zvyknutí, je to aktuálne
číslo dvojmesačné, čiže a takto to bude asi aj najbližšie obdobie, ale to je jedno naše periodikum. Ďalšie, ktoré možno niektorí poznáte, je periodikum, ale to poznáte tí, ktorí sa zaujímate aj odborne možno o slovenský jazyk, ktoré vydávam v spolupráci s jazykovedným ústavom Ľudovita Štúra, je to Kultúra slova, ale tam sú väčšinou také odbornejšie príspevky. Potom naša vlajková loď, ktorú asi poznáte všetci a budem vám ju predstavovať zbytočne, to sú Slovenské národné noviny. Tiež viete, že predtým to bol týždenník, aktuálne je to dvojtýždenník. Priniesli sme vám aj zo pár čerstvých vytlačkov, nech sa páči, môžete si zobrať. Potom vydávame takýto štvrťročník, historický zborník. A čo sa týka histórie, máme takisto aj štvrťročník Slovensko národné spektrum, ktoré vlastne by ste možno starší čitatelia poznali pod názvom Slovensko. To sa prednedávnom zmenilo na Slovensko národné spektrum a ja vám môžem prezradiť, že najnovšie číslo, ktoré vyjde v marci, lebo doteraz to bol ako odborný časopis Matice slovenskej, a my sme sa rozhodli, lebo tak ako som vám povedala, chceme osloviť aj tú mládež, aj mladšiu generáciu. Zmeníme tento časopis na populárno-náučný, zmeníme grafiku a budeme sa ho snažiť presadiť viac aj do škôl a na priamy predaj. A ešte, keďže máme tu aj ľudí, ktorých predkovia sa vrátili naspäť do svojej vlasti, tak tí isto túto našu periodickú publikáciu budú poznať. Raz ročne vydávame takýto zborník Slováci v zahraničí, vydáva ho naše krajanské múzeum Matice slovenskej, takže toto raz za rok vydávame. To sú tie periodické publikácie. A z neperiodických vecí ešte, ale na ktoré som veľmi pyšná, takže vám ich musím ukázať. Pán predseda, totižto predseda Matice slovenskej si tiež veľmi uvedomuje dôležitosť výchovy mladej generácie. Preto, ako iste viete, máme aj mladú Maticu, kde si vychovávame našich nasledovníkov. A minulý rok sa nám práve podarila taká úžasná vec, vymyslel, aby sme urobili také pracovné zošity, ktoré sú určené, môže to byť aj pre druhý stupeň základných škôl a pre stredné školy. A teraz aktuálne sme v procese, že sme požiadali o dĺžku ministerstvo školstva, no uvidíme, ako sa to podarí. Ale keby aj nie, tak tieto pracovné zošity sú dostupné normálne aj v distribúcii, aj v knihkupectvách. Vydali sme ich 6. Prvý je Od Samovej ríše po Veľkú Moravu, kde je spoluautorom aj pán predseda. Ďalší je Neznámi slovenskí hrdinovia 1914-1920, čiže tu vlastne sa venujeme Čechom a Slovákom v legiách. Potom klasiku Anton Bernolák a Bernolákovci. Potom k dejinám Matice slovenskej. A samozrejme nemôžeme zabudnúť na Ľudovita Štúra a Štúrovcov a prehľad dejín spisovnej slovenčiny. Čiže to je prvých 6 lastovičiek, ktoré sa nám minulého roku podarilo vyprodukovať. Tento rok to vyzerá tak, že keďže máme iné projekty, tak asi v tom nebudeme pokračovať, ale ja vám ako prvým prezradím, lebo som to ešte nikomu neprezradila. Chceli by sme pripraviť jednu novú rozprávkovú knihu, Pekné Texeso s tematikou Štúrovcov a omaľovánku pre menšie deti. Takže to budú, čo sa týka tej detskej produkcie, 3 asi pravdepodobne naše aktivity. A z tej staršej produkcie som tu doniesla ukázať jednu veľmi peknú publikáciu. Isté tie ilustrácie, tí, ktorí máte menšie deti, poznáte, je to Martin Kellenberger. On je ilustrátor, ktorý ilustruje aj učebnice, šlapikár a v spolupráci so Štefanom Moravčíkom pripravili 2 publikácie, Veselé potulky po svete a Veselé potulky po Slovensku. A zase vám môžem prezradiť, že tento rok vyjde aj ďalšia kniha, pravdepodobne, keď všetko dobre dopadne, a bude sa volať Veselé potulky po Európe. Čiže je to veľmi pekná, takto bohato ilustrovaná publikácia. A potom ešte z tých, ktoré som vám aj doniesla,
máme takého jedného veľmi plodného autora, totižto Matica, možno o tom viete, možno nie, pred pár rokmi založila takú veľmi dôležitú edíciu aj vo vzťahu k budovaniu lásky k rodnému kraju a k vlasti pre tých mladých a volala sa, že Povesťová mapa, pretože keďže mám tu krajana, tak ja razím takú myšlienku aj vo výchove tej mladej generácie, že láske k vlasti sa najlepšie naučíme cez lásku k tomu nášmu rodnému domčeku, k tomu nášmu regiónu, že ten lokálpatriotizmus je taký východiskový bod, od ktorého by sme sa mali odraziť. Potom môžeme postupovať ďalej. No a v rámci tejto povesťovej mapy, tejto edície som doniesla ukázať dve publikácie, ktoré síce pod ňu úplne nespadajú, sú to rozprávky spod Slovanskej lípy, ktoré nemapujú priamo naše územie Slovenska, sú širšie koncipované a najstaršie slovanské báje a legendy, tie sú tiež širšie koncipované, ale potom vy, ktorí si kupujete naše publikácie, poznáte, my sme vydali rôzne, že povesti z Pocitná, z Liptová a tak ďalej. Čiže to je tiež taká vec, ktorou by sme chceli pokračovať a tieto jednotlivé regióny mapovať aj cez vlastne tých zberateľov lokálnych tej ústnej ľudovej slovesnosti. A keďže ja mám k tomu blízko, ako som spomínala, aj od rodičov, od rodiny, takže určite v tom by sme chceli pokračovať. No a ešte 3 publikácie a už rozdám slovo chlapcom. Toto je vec, na ktorú som veľmi pyšná, ktorá sa nám podarila. Je to 6. vydanie krátkeho slovníka slovenského jazyka. A neviem, či tu máme aj nejakých slovenčinárov, tak vy viete, že Slovenská akadémia vied pracovala na predchádzajúcich kodifikačných príručkách a toto vlastne je prvýkrát z dielne Matice kodifikácia krátkeho slovníka slovenského jazyka. Potom sa nám podarila takáto nádherná vec, a na tú tiež ako dcera etnografa som veľmi pyšná. Je to Slovenská ľudová architektúra. Toto je nádherná publikácia, ktorá mapuje nielen dreveničky, ale aj sypance, studničky, všetko možné, mlyny. A mapuje to takým spôsobom, že je to bohato ilustrovaná publikácia, jednoducho napísaná, krásna publikácia, ktorá by mala asi byť v knižnici každého Slováka. No a potom, keďže máme tu problémy so slovenskou hymnou, tak som naniesla takú publikáciu, ktorú sme vydali trošku dávnejšie, ale tiež je veľmi pekne spracovaná. Príbeh slovenskej hymny a jej autora, je tam rozobratý osobný život Janka Matušku, ako vlastne tá hymna vznikla, plus sú tam potom na záver ukážky z jeho tvorby. Takže chcem vám to otvoriť na nejakej peknej strane, no ale všade vidím len text. No, veľmi pekná publikácia. No a touto malou ukážkou chcem povedať, že ak niekto bude mať cestu do Bratislavy, nech sa páči, srdečne pozývam k nám do Domu Matice Slovenskej na Kreslingovu, kde máme oveľa viac publikácií, lebo nech všetko sa mi zmestilo do auta. Príďte sa pozrieť, poukazujem, povysvetľujem a budem rada, ak sa uvidíme u nás. Ďakujem pekne, pani Jozefka. Keďže si povedala aj svoje plány, tak sa neviem pýtať, čo chystáš. Ty to všetko vyriešila toto peknou dlhou odpovedou. Ja som veľmi rád, naozaj, že si tu a že teraz si predstavili to knižky, lebo je stále dôležité hovoriť, že tá Matica okrem toho, že robí kultúrne podujatia osvetové a vedecké, vydáva aj knihy a sú to naozaj pomerne kvalitné knihy, ktoré sú aj v mnohých prípadoch oceňované. A samozrejme sú dostupné nielen teda vo vydateľstve, ale aj v bežných komerčných vydateľstvách, čo je tiež pomerne dobrý úspech, keďže nie vždy tomu tak úplne bolo. Ale povedal si aj to, že teda máme tu autora i Bernolákovci, vlastne editora, spoluautora, spolustovateľa knihy o Bernolákovcoch, ktorá vyšla minulý rok, naozaj bola predstavená už skoro všade a som rád, že ho teda môžeme šťastne predstaviť aj tu. Ale ešte by som zabudol, keď si spomínal tú knihu Rozprávok po slovenskej lípy, tak máme tu autorov súťaže, ktoré sa koná tu v Galante so školami, tuto pán Lehocký, pán inžinier Lehocký, aj s pánom kolegom Miženkom, tuto pod hlavičkou miestneho odboru organizujú dlhé roky súťaž čítanie Rozprávok po slovenskej lípy. A bol tu aj kolega Peter Ludvík párkrát, takže keď sa to bude konať tento rok, tak zase teda možno prídeš aj ty a možno tomu tam pomôžeš to inak aj materiálne organizačne.
Takže to sa teším. A teda, čo sa treba Lukáš teba opýtal, na tých Bernolákovcov, hej, že ako si k tomu prišiel, ako prebiehal ten proces, čo vás k tomu viedlo a celkovo, že ako sa ti teda pozdávala tá kniha a niečo tým Bernolákovcom tak najvýznamnejšie, čo by si povedal. Táto kniha vznikla vlastne ako taký kulturologický výstup, hlavne teda práce našej spoločnej kolegyne Martiny Matečkovej, ktorá sa tejto téme rozsiahlým spôsobom venovala počas posledných rokov. A keď som videl, že tie články má roztrúsené po webových stránkach a tak ďalej, tak som tak cítil takú potrebu nejakým spôsobom to systematizovať, dať to do jednej knižky. No a tým, že vytvorila aj tú konferenciu, tak sme to nejak pospájali a vytvorila sa teda knižka, ktorá je zmesou vedeckej publikácie, osvetovej publikácie, odbornej publikácie, ale aj také vzdelávacej publikácie pre školy, pre deti. Takže je to veľmi komplexné a nájdete tam vlastne všetky podstatné informácie o tejto prvej intelektuálnej generácii národných dejateľov, katolíkov, teda ešte úplne prvých. A tým hlavným poslaním, prečo to vzniklo, je, že je potrebné si spomínať na všetky tieto intelektuálne iniciatívy, ktoré nejakým spôsobom pozdvihli ten národ. No a pri tých Bernolákovcoch treba oceniť, že naozaj žili ešte vo feudalizme, silne zmaďarizovanom prostredí ešte v tom čase a tá slovenčina vôbec nebola až tak preferovaná. Čiže boli to aj odvážni ľudia, možno vďaka tomu Jozefovi druhému, že potom vznikli tie tendencie akoby uvoľniť ten systém nejakým spôsobom, že vlastne zriadil ten generálny seminár na tom Bratislavskom hrade, respektíve pod ním, tak sa vytvorila historická príležitosť nejakým spôsobom tú slovenčinu presadiť. Aj nebyť tejto generácie nemôžu vlastne pokračovať tej práci, tie ďalšie generácie, ako boli teda Všeslávia a Štúrovci. Takže oni boli tí úplne prví. A napokon aj Štúrovci ako evanjelici oceňovali ich ako katolíkov. A to je na tomto krásne. Hej? A toto treba oceňovať, to humanistické a to zjednocovacie, že napriek tomu, že boli z dvoch rozličných konfesí, dokázali sa vzájomne rešpektovať, dokonca sa aj oceniť. A to je vlastne ten veľký odkaz všetkých tých troch generácií, že dokázali sa spojiť. Dokázali ten národ spojiť aj na základe toho jazyka, aj na základe tej osvety, aj na základe toho, že chceli ten národ nejakým spôsobom posunúť ďalej. No a práve, čomu sa tam venujeme, tak sú tam v podstate všetky tie osobnosti. Aj tie známe, aj tie menej známe, teda Anton Bernolák, Juraj Fandli, Ondrej Mesároš, taktiež Jan Holý, legendárny náš slovenský Vergilius, ale aj také osobnosti už menej známe ako Juraj Holček, Štefán Závodník a mnohí ďalší. Takže je to všestranné, komplexné a nájde sa v tom každý. Troška vedieme s jedným kolegom taký menší spor, že či vydávať čisto vedecké publikácie alebo čisto osvetové. A ja som toho názoru, že to treba spájať nejakým spôsobom, že dostávať aj tú vedu teda medzi obyčajných bežných ľudí, ale aj medzi tých intelektuálov, nech sa to nejak tak prepája. To je taká moja vízia Matici. Ďakujem pekne. A ešte by som ma pýtal, vlastne ty si veľa pracoval so Štúrovcami, ale teda od toho roku 2022, kde bol vyhlásený národný odkaz so Štúrovcov, tak tieto naozaj dve známe generácie národného prodenia, by si nejak vedel porovnať, alebo čo priniesli oni, čo priniesla tá druhá generácia a teda čo majú spoločné. Ja sa už nechcem opakovať, lebo to už som toľkokrát spomínal na rôznych podujatiach, ale tu ešte nie. Tak tá pointa bola hlavne v tom, že pri tých Štúrovcoch už máme teda prvé politické aktivity, kultúrno-politický program nejaký, ktorý tam vznikol, teda už žiadosti slovenského národa tam boli aj nejaké dokonca vojenské aktivity, čiže to povstanie 1848, potom tam bolo to memorandum a samotný vznik Matice, ktorému sa v podstate Štúrovci najbližšie priblížili, aj keď samotný Štúr samozrejme, že už sa toho nedožil. Bol tam vznik teda už také sofistikovanejšej kultúry, organizovanejšej kultúry, romantizmu, teda vznikali tam periodika, Slovenské národné noviny, Slovenské pohľady. Čo sa týka Bernolákovcov, samozrejme aj oni už boli takým predvojom, lebo tamto Slovenské učené tovaristvo bolo zaujímavé v tom, že bolo vôbec úplne prvé, ktoré vydávalo knihy, šírilo osvetu a tak ďalej a združovalo aj tú intelektuálnu stránku teda slovenského národa.
Pričom tá medzigenerácia vynašla fenomén, v čom sme v podstate svetoví, a to je slovanstvo. Práve druhá generácia, Kollár a Šafárik, si uvedomili, že sú to aj iné národy, ktoré majú veľmi podobnú reč. My sme nedávno s kolegom boli v Slovinsku a Slovinci si sami sebe hovoria Slovenci a že oni sú Slovenky. To si treba uvedomiť, tieto zaujímavosti. A majú slovenskú maticu a naša matica slovenská sa volá pôvodne Slovenská matica. Majú slovenské ulice, Slovenskú akadémiu vied a tak ďalej. Čiže toto je zaujímavé, keď vidíte do tých iných slovanských krajín, že aj my si celkom aj rozumieme tomu jazyku. Sú to neuveriteľné veci. No a práve Kollár a Šafárik si uvedomili, že predsa je tu obrovské množstvo slovanských národov, ktoré sa ani nevedia a majú veľa spoločného, možno sa aj niečo odlišujú a tak ďalej. A prečo by sme nemali spolupracovať, vytvárať nejaké kultúrne väzby, keď to rozhodne lepšia alternatíva, než sa dostať do nejakých konfliktov, čo vidíme na východe od nás. Čiže ja si myslím, že zase tá druhá generácia je mimoriadne inšpiratívna a vlastne preto iniciujem tú konferenciu, a tým som sa chcel dostať takému slovensko-filozofickému posolstvu, tomu humanistickému, že to, čo vlastne Kollár aj Šafárik priniesli a možno sa inšpirovali aj tým Herderom, je to, že Slovania by mali ukázať svetu, že dokážu spolupracovať. Spolupracovať, to ide dobre. Spolupracovať, a to nie len medzi slovanskými národmi, ale aj neslovanskými národmi. Že ukázať, že dá sa to aj mierovou cestou, hľadajme to, čo nás spája. Nezabijeme sa to medzi sebou, spolupracujeme, robíme pekné podujatia, kultúru, umenie, filozofiu, rozvíjajme to, čo dobré v nás je. A to je moja najväčšia taká filozofická vízia a inšpirovaná práve tou druhou vlnou národného obrotenia, o ktorej sa veľmi málo hovorí, a možno tento rok sa im chcem viac venovať, že zabráňme do budúcnosti takým hrozným veciam, aké sa diali napríklad v Jugoslávii medzi Srbmi a Chorvátmi, alebo sa teraz dejú medzi Ukrajincami a Srbmi. Zabráňme tomu a urobme všetko preto a všetky podmienky k tomu, aby vznikala kultúrna spolupráca, ale dokonca poviem to aj tu, v tomto prostredí, aj medzi Maďarmi a Slovákmi. Zabráňme tým konfliktom. Urobme všetko preto, aby tie konflikty neprerástli do nejakých otvorených vojen. Takže to je také moje posolstvo pacifistické a humanistické, že buďme lepšími než tí druhí. Buďme lepšími a meňme ten svet. A preto som vlastne vydal na túto knihu Utopisti, kde som vlastne zosumarizoval tie návody na to, ako tento svet nejakým spôsobom zlepšiť. Možno som naivný, už po určitých skúsenostiach už až tak nie ako kedysi, ale stále verím, že ten svet sa dá zlepšiť a dá sa to robiť aj na tej lokálnej úrovni. Práve tí študovci to robili práve cez tie osvetové aktivity a tak ďalej, takže tak nejak. Ďakujem pekne. A teraz skôr ako sa dostanem na úplný záver, ešte som sa poprosiť obidvoch, a keď si niečo povedal, tak najskôr u teba začne pani riaditeľka nejaké tvoje záverečné posolstvo, nielen čo týka vydateľstva, ale možno celkovo ako tej spoločenskej atmosféra, čo ťa tak víri hlavou a tak, aby sme sa možno posunuli ďalej nielen ako matica, ale možno aj ako spoločnosť. Ja myslím, že väčšina mojich kolegov v Matici sú rovnako ako ty hovoríš, motorista si bol a už si sa z toho trošku preliečil, ale my máme, aj mnohokrát s Lukášom diskutujeme, ako pristúpiť aj k ľuďom s iným názorom a ja som takého názoru, že to hľadanie toho spoločného, či už v tej kultúrnej spolupráci, alebo proste aj v obyčajnom jednoduchom živote, je asi to najdôležitejšie. A ja aj vo svojom živote, aj tak som vždy bola vychovaná, že človek s iným názorom, alebo ak máme na veci iný názor, vôbec nás to nemusí rozdeľovať, pretože my sa môžeme obohatiť aj tým iným názorom, tou inou kultúrou, ale samozrejme všetko musí mať nejaké hranice, ale moja cesta, moje riešenie pre budúcnosť ani nie, že posolstvo, lebo Lukáš je veľký filozof, ja som trošku praktickejší typ, ale je to naozaj, aby sme aj my v sebe sami hľadali to dobré a ja naozaj niekoľkokrát denne sa spýtujem večer, keď si idem ľahnúť a ráno, keď vstávam, že ráno vstávam, si dávam taký záväzok, že mala by som vykonať dobrý skutok, urobiť dobré veci a potom večer si urobím to spýtovanie svedomia. Niekto to robí z hľadiska toho, že
keďže je to spojené s nejakým jeho svetonázorom, náboženským presvedčením, niekto len tak. Ale toto by bolo aj veľmi dôležité pre každého z nás, aby sme trošku mali viac v sebe pokory. My ako ľudia, my ako národ, lebo myslím, že toto v dnešnom svete veľmi chýba, tá pokora, aj osobná, aj celkovo. Takže to je asi všetko, čo by som... Ďakujem pekne. A Lukáš, teba sa ešte do teba, možno, ak si niečo, povedal si všetko. A Lukáš povedal všetko. A keď si to nemyslím, lebo ešte... To je bolo potom dlhé už. Bolo dlhé, no. Ale tak ďakujem, ešte raz ste teda prišli, moji drahí hostia, a tým teraz trošku priestor na diskusiu, ak sú nejaké otázky, dotazy, alebo nejaké pripomienky. Nápady, alebo čokoľvek. Ak teda nie, tak ešte ja som sa poďakovať. Nie som páči. Takže ja sa volám Nehocký a chcem povedať, že pravidelne robíme od roku 2015 súťaž rozprávky z Slovanskej repy s mojím kolegom doktorom Buženkom. A hlavne preto to robíme, lebo sme chceli dostať na školy povedomie pre deti, že slovanské národy nie sme len Češi a Slováci, ale celý slovanský svet okolo nás. Darilo sa nám to začať veľmi dobre, teraz to trošku upadá, lebo vieme prečo, je nezáujem. Tak ten nezáujem by som poprosil pani riaditeľku vydavateľstva, čo som si pozrel, čo vydávajú. Počúvajte, ja počúvam mladých ľudí, čo oni hovoria, čo robia, lebo naši mladí ľudia vo svete sa uplatnili vo všetkých možných disciplínach, kde chodia za robotou. Skúste niečo vytvoriť, zmapovať ich, ako sa im tam v tom svete darí, do nejakej formy, či už mesačník alebo proste niečo, aby aj tí mladí ľudia vedeli o sebe, ako je to v tom svete. Ďakujem. Ďakujem pekne, veľmi zaujímavý nápad. Takže možno sa dáme do akého plánu budúcnosti. Ešte sa to niekto hlasil? Nie? Ja som sa chcela opýtať, že tie knižky, lebo nedoniesla som si so sebou žiadne peniaze, že či sa budú dať nejak dodatočne tu v Matici Slovenskej nejak zakúpiť alebo nie. No, tak máme niekoľko riešení. Buď keby ste vedeli, že o aké konkrétne tituly by vám išlo, tak vieme to túto doriešiť. Alebo my by sme teraz, teda ja by som si to tak predstavovala, že by sme to mali stihnúť do mesiaca. Chceme pripraviť novú webovú stránku našich matičných publikácií. Nebude fungovať ako e-shop, ale bude to fungovať takže tam budú jednotlivé publikácie a bude mailová adresa objednávky@matica.sk, kde si ktorúkoľvek z publikácií môžete objednať. Alebo prezradím, že nedávno som zriadila aj facebookovú stránku, vydavateľstvo Matica Slovenska. Tam môžete mi kedykoľvek napísať a vieme sa na akýkoľvek spôsob dohodnúť. Tuto s niektorými sme sa už aj dohodli. Takže tak to asi. Alebo dokonca ešte aj je e-shop našej sesterskej organizácie vydavateľ sa volá www.vydavateľ.sk, len tam je taký problém, že tie knihy niektoré vyjdú trošku drahšie, ako keď si ich kúpite priamo u nás. Takže skúste aj ten Facebook a pokojne mi napíšte a ja sa s vami dohodnem. Ale doriešime to na záver teda. Čiže ak by sú nejaké ďalšie otázky, tak Ahmed, páči. Ja by som sa chcel pána Perného jednu takú praktickú otázku spýtať. Vy ste editorom tej knihy, čo ste spomínali. Koľko asi trvá to zeditovanie od keď začnete robiť po to, keď tá kniha vyjde? Ja len poviem, že aby si pochopil tú otázku, že prečo pán Kmeď na decembri uvádzal do života publikácia 200 rokov založenia miestnej Matice Slovenskej a pán predseda je autorom. Takže preto som teda pýtať, že ako hľadiska, teda ako to trvá TV a dlho a musím oceniť naozaj tú publikáciu pekná a to ti už aj môže potom dať. Dlho. Dlho to trvalo. Dobre, ja som si tam robil aj tú grafiku a vymýšľal aj tie doplnky a
ja vlastne pri takýchto druhoch kníh, to nie je o tom texte, že zistím, že niektorý z tých diateľov sa objaví nejaká fotka v archíve, alebo nejaký rukopis, alebo niečo podobné. A stále tie nápady prichádzajú, napríklad do tejto knižky som doplnila, že umelá inteligencia akoby dneska vytvorila bernolákovcov, že ak by ich vnímala, hej. Aj to je taká vec, to sú také nápady, viete, že vymýšľajme niečo nové, že čím budeme iní než tie predchádzajúce generácie, napríklad sú tam časovú os rôznych udalostí, ktorých sa tie osobnosti mohli dožiť, kto sa s kým mohol stretnúť a tak urobiť to čo najkreatívnejším spôsobom a to chce čas, to musí vyzrievať, človek sa s kým prebrie, vypleť sa s kým a trvalo to, koľko to trvalo? Ja neviem, no tá konferencia bola niekedy 23 ešte, no. V októbri, začal som na to robiť optimistický môj predpoklad, že v marci to bude hotové a vyšlo to v septembri, takže no, ale akože keby niektorí ľudia neboli leniví a poslali by texty skôr, mohlo by to byť aj skôr. Takže, ale dobre, myslím, že ten rok je taká optimálna doba, ale dá sa to podľa mňa stihnúť za pol roka, keď viete, ja vám to poviem na rovinu, naháňať, vencovať vám poslali texty, to je 30 krát musíte volať, vypisovať, no a nakoniec, keď sa to podarí, tak potom už človek je šťastný a teší sa z tej knižky, ale dlho to trvá naozaj. Napríklad teraz robím knihu Novomestský Horvát a mám asi 20 príspevkov, asi 4 a už deadline bol v októbri, takže a je koniec januára, takže to je ten najväčší problém pri zostavovaní tých sporníkov, hej. Keď si to človek píše sám, tak to je samozrejme. No, ten rok je taký asi hodný časový, aby aj tá grafika, aj celkovo to založenie bolo, ale je to naozaj náročná práca a všetkým, ktorí sa to podali, tak to obdivujem, lebo je to náročné, aj časovo jednak, ale aj nervovo, psychicky, fyzicky, kadejako, hľadáte si iné veci na bok a takže to treba oceniť. Čiže ešte ak by boli nejaké pripomienky, tak možno už potom v tej voľnejšej diskusii. Ja som chcel poďakovať obom dnešným hosťom, pani hejtek Ingrid Majerikovej, prosím potlesk. Aj Lukášovi Pernemu. Ste výborné publikum, že teda počúvate, čo teda vlastne žiadam. Som veľmi rád, že ste teda prišli, že ste si našli čas takto, taký možno sychavejší deň a som veľmi rád, že začali sme tento rok, ktorý má teď sa zároveň zražite Slovákov, práve prezentáciou našej vydavateľskej činnosti a teším sa na ďalšie podujatia, ktoré nás budú čakať či už na domáci Slovenska, alebo za miestne odbora celkovo a pôjde Matice Slovenskej, ktorá je naozaj najstaršou našou národnou kultúrnou inštitúciou a znamená, že takto pôsobíme aj v tomto meste na južnom Slovensku. Čiže taktiež na záver sa dovolím povedať, že dúfam, že o pár mesiacov tento rok prinesie aj nejaké to uklidnenie spoločnosti a že všetci si na konci roka povieme, že ten úvod bol dramatickejší ako ten záver a budeme trošku spokojnejší. Takže ďakujem a ešte vás poprosím posledný krát veľký súpad korene. Ďakujem, pekne si prišli, pekný večer. A samozrejme tam sú do dispozície knižky, tam slabičky, takže kľudne sa občerstviť. Príjemný dobrý večer. Ja som dostala za úlohu teda predstaviť našu folklórnu skupinu. Ten názov, ktorý sme si dali, vlastne hovorí za všetko. Pochádzame z celého Slovenska, to naše srdce je samozrejme stále doma. Aj keď to nejako život Pán Boh zariadil, takže sme vlastne a žijeme teda v Galante. Nie všetci sme rodáci z Galanty, ale máme medzi sebou aj rodákov. A tak ako ste povedali, tá jednota je veľmi dôležitá a to nejaké také ukotvenie sa v niečom, tak sme sa rozhodli, teda folklór nám bol tým ľuďom, s ktorými spolupracujeme, veľmi blízky. Už pár rokov dozadu sme sa zúčastňovali na niektorých podujatiach iných folklórnych skupín. Až potom dozrel v septembri čas a založili sme si vlastnú folklórnu skupinu, sme približne takí 40-50 roční ľudia. Máme už staršie deti, takže už v podstate máme viac času na to, aby sme sa mohli venovať tomu, čo nám je blízke.
No a je nás asi takých 15 stálych členov, plus sa k nám počas niektorých podujatí pripájajú ďalší podľa potreby, hlavne teda deti alebo mladí ľudia. Založili sme si, alebo vymysleli sme si taký folklórny večer v Hodoch. Hody sú nám teda také asi takým pojitkom najväčším, pretože vlastne sú tam Salesiáni, pôsobia, ktorí nás v tej cirkvi veľmi pekne prijali a my ako cudzinci, ktorí sme teda od všeliká diala, možno sa cítime niekedy aj ako takí vnútorní migranti. A potrebujeme mať také niečo pevné na tej zemi, tak oni vlastne boli takým bodom, ktorý nás tak veľmi spája. A vymysleli sme si v Hodoch folklórny večer 2 roky dozadu. A ak budete mať príležitosť, príďte aj tento rok, bude to 14. júna. Je to vlastne také hodinové celovečerné pásmo, vždy je na nejakú tému. Tento rok bude svadba, folklórna svadba spolu s pýtačkami a so všetkým, čo okolo toho je, čerčenie a tak ďalej. Takže dúfam, že sa vám bude páčiť aj to dnešné večerné podujatie naše dnešné a tešíme sa na vás aj inokedy. Už som sa oženil, už je darmo, už som si zavesil na krv jarmo. Ešte ja hoľďu a ja už som ju vzal, beťarmo ten, čo mi tej rady dal. Ešte ja hoľďu a ja už som ju vzal, beťarmo ten, čo mi tej rady dal. Ani sa len so mnou nerozpráva, ani mi halušky nevyvára. Že ja hojťu a ja už som ju vzal, beťar bol ten, čo mi tej rady dal. Že ja hojťu a ja už som ju vzal, beťar bol ten, čo mi tej rady dal. Ľahne si tu ľahne do postele aj to krížom, či to tak lihajú s mladým mužom. Ešte ja hojťu a ja už som ju vzal, beťar bol ten, čo mi tej rady dal. Ešte ja hojťu a ja už som ju vzal, beťar bol ten, čo mi tej rady dal. Pri noci sa mi snívalo,
klas. Frajerov zazidem zas, kukuričku zožneme, chudobne sa milovať budeme. Kukuričku zožneme, chudobne sa milovať budeme. Bola